Dobrý deň. Dnes vás prevedieme procesom začatia práce ako opatrovateľ s Atenou. Naším cieľom je nielen nájsť vám prácu, ale aj budovať dlhodobé, vzájomne prospešné vzťahy. Prvým krokom je jazykový test, ktorý nám pomôže určiť vašu úroveň znalosti jazyka. Urobíme to cez telefón, takže to môžete urobiť z pohodlia domova. Po úspešnom absolvovaní jazykového testu nasleduje rámcová zmluva. Táto zmluva nám umožňuje zastupovať vás ako uchádzača o zamestnanie, pričom pre vás nevyplývajú žiadne záväzky. Potom za vás spracujeme váš životopis. Naše životopisy sú starostlivo vypracované s dôrazom na detaily a pomáhajú nám predstaviť vás v čo najlepšom svetle. Keď máme váš životopis pripravený, začneme hľadať pre vás vhodné pracovné ponuky. Keď nájdeme pozíciu, s ktorou ste spokojní, pošleme váš životopis rodine na posúdenie. Po schválení rodinou vám zašleme všetky potrebné dokumenty na legálnu prácu v zahraničí ako opatrovateľ. Zabezpečíme aj dopravu, aby ste sa mohli sústrediť na svoju novú prácu. Naším cieľom je nielen nájsť vám prácu, ale byť s vami na každom kroku pri zlepšovaní života seniorov. Veríme, že dlhodobé vzťahy a spoľahlivá podpora sú základom nášho spoločného úspechu. Chcete sa dozvedieť viac o všetkých výhodách, ktoré vám môžeme ponúknuť? Kontaktujte nás ešte dnes!